Jan Baránek informuje o nepravdivých informáciách, ktoré sa za posledné obdobie začali šíriť po jeho stretnutí s Tomášom Tarabom. Tvrdí, že sa zatiaľ jedná len o dohady a spájanie strán, nie je témou dňa. Na záver dodáva, že pokiaľ by sa niečo podstatné udialo, informácie sa dozvieme predovšetkým od neho. Priatelia, šíri sa informácia o zlúčení v vstupe pripravovaného subjektu Zdravý rozum kresťanské a konzervatívne hnutie do Slovenskej národnej strany. Táto informácia sa za zakladá iba na dohadoch, dedukciách a špekuláciách, nie na realite. Pravdou je iba to, že som sa stretol s pánom Tarabom, ako aj to, že som povedal, že sa stretnem s Andrejom Dankom. Všetko ostatné sú iba špekulácie a priania vydávané za realitu. Tak ako aj v minulosti podstatné a presné informácie týkajúce sa diania v súvislosti so subjektom zdravý rozum kresťanské a konzervatívne hnutie sa dozviete v prvom rade odo mňa. Na ďalej platí status quo, zbierame podpisy potrebné na registráciu politického subjektu zdravý rozum, kresťanské a konzervatívne hnutie.